Ahojte, dnes to bude o experimentovaní, pretože si ukážeme, ako rýchlo rastliny korenia v jednotlivých médiách. Všetky médiá mám z kvetárne, aby som to vedela adekvátne porovnať, okrem teda vody. Pripravený mám rašeliník, keramzit, izbak a posledné médium mám perlit. No a čistú vodu. Otázka, v čom zakoreniť rastliny, mi chodí pomerne často, no a moja odpoveď je väčšinou taká, že vždy závisí od konkrétnej rastliny. Áno, pre tento experiment som sa rozhodla použiť dva druhy rastliny, a to je Epipremnum cebu blue, a aby som tu mala aj zastúpenie z inej rastliny, tak som si vybrala monsteru. Tieto rastliny som sa rozhodla pretože obe sú ťahavé a pomerne rýchlo koreniace, takže vám výsledok budem môcť ukázať už v dohľadnej dobe. Takže poďme na to. Ako prvé som veľké odrezky porozdeľovala na menšie odrezky. Rez je potrebné vykonať vždy medzi dvomi uzlami, to znamená medzi tými čiarkami, ktoré sa nachádzajú na stonke. Ja nechávam ešte pod uzlom asi tak 2 cm stonky, aby odrezok neskôr dobre stál v kvetináči. No a pokiaľ by sa náhodou korenenie nedarilo a odrezok by začal zo spodnej časti hniť, tak mám tým pádom vždy z čoho odrezať. Zo stonky odstraňujem aj spodné listy, aby mala rastlina viac energie na vytváranie korienkov a nemusela tak živiť toľko listov. Spodné listy sú najstaršie a rastlina ich pustí aj tak ako prvé. Týmto jej celý proces len trošku uľahčím. Začala som vodou, ktorou som naplnila pohár až po vrch a vložila doň odrezky. Voda je úplne že najjednoduchší spôsob rozmnožovania a takisto aj najbežnejší. Pokračovala som keramzitom, ktorý som nasypala asi do polovice pohára. Vložila som odrezky, jednu monsteru a jeden potos, no a opatrne, tak aby som nepoškodila stonku, som keramzit nasypala až po vrch a zaliala vodou. Tu som naliala asi do necelej polovice pohára, tak aby bola stonka vo vode, no zároveň mala aj dostatok vzduchu a nebola ponorená celá až po vrch. Ďalšie médium som si pripravila sušený rašeliník, ktorý som najskôr celý zaliala vodou, aby sa dostatočne nasiakol a zväčšil objem. No a medzi tým, ako rašeliník vsakoval vodu, som si pripravila perlit, a to podobným štýlom ako pri keramzite. Perlit som naplnila asi do polovice nádoby, vložila rastlinu a zaliala vodou až po vrch. Perlit je ľahký a preto odporúčam neplniť s ním pohár až po vrch, pretože vám ho voda nadnesie a vyplaví z pohára. Perlit je tiež veľmi dobre sacie médium, teda dokáže nasať veľké množstvo vody a aj mierne zväčšiť svoj objem. Ja som omylom dala do perlitu 2 potosy namiesto jedného potosu a jednej monstery, ale potom som to opravila, takže žiaden stres. Ďalšie médium je substrát, alebo teda zemina. Tým som opäť naplnila pohár asi do 3/4, pridala odrezky a trošku som ho zaliala vodou z rašeliníka. Tu nehľadajte žiaden špeciálny dôvod, prečo som tak urobila, spravila som to tak len preto, aby som tú vodu spotrebovala a nemusela ju vylievať. No a teraz sa vráťme späť k rašeliníku, ktorý sa medzi tým dostatočne nasiakol vodou. Odrezky som chcela vložiť dnu a tak som trošku z neho odobrala, vložila odrezky a následne vyplnila, aby boli pekne zakryté a držali v pohári. Ahojte, takže toto už sú výsledky po 3 týždňoch, poďme sa na to teda pozrieť. A na začiatok len poviem, že rastliny boli umiestnené na tienistejšom mieste, čiže aj to určite ovplyvnilo výsledok. Niektoré sú prekvapivé a niektoré som viac menej očakávala, takže poďme na to. Takže začneme tým, čo som asi najviac očakávala, že takto dopadne, a to je zakorenenie v zemine. Tu začal spodok stonky na monstere uhnívať a listy sú viditeľne slabé, ako by im chýbala vlhkosť. Potos na tom bol v podstate rovnako, listy boli slabé a po koreňoch ani stopy. Zemina bola primerane vlhká, no možno by to dopadlo celé inak, ak by bol odrezok napríklad na svetlejšom mieste, no toto zakoreňovanie moc nevyšlo. Ako druhé, čo ma asi najviac prekvapilo, bolo práve zakoreňovanie vo vode. Tieto odrezky sú pevné, na rozdiel od tých, ktoré korenili v substráte, no korienky sa tu napriek tomu nevytvorili žiadne. Je dosť možné, že pri vode zohráva veľkú rolu svetlo, no a tým, že nemali dostatok slnečného svetla a boli na tmavšom mieste, tak sa to nepodarilo. No voda je za mňa veľmi dobré zakoreňovacie médium a sama v nej často rastliny korením. Ďalej tu máme keramzit. Tu už na prvý pohľad je vidieť korienky a teda toto zakoreňovanie bolo úspešné. Na jednom odrezku žltne list, čo môže byť dôsledok slabšieho svetla a toho, ako sa rastlina snaží prežiť, aby mala energiu na púšťanie korienkov. Listy sú jednoznačne pevnejšie ako pri zakoreňovaní v zemine a dokonca aj pevnejšie ako pri vode. Ďalší tu máme perlit. Listy sú v tomto prípade taktiež pevné. Voda bola približne do 1/4 pohára, čiže tak, aby tam bolo dostatok vlhkosti, ale aj vzduchu. No musím povedať, že tu vidíme jednoznačný rozdiel v dĺžke koreňov a úspešnosti zakoreňovania. Za tie 3 týždne dokázali naraz dostatočne dlhé a perlit zatiaľ prekonal všetky ostatné médiá. Tak a posledný a zároveň aj môj favorit v zakoreňovaní je rašeliník. Niekedy viem pri zakoreňovaní rašeliník prekryť napríklad igelitovým vreckom s dierkami, aby si držal dostatočne vysokú vlhkosť, no v tomto prípade som to tak neurobila, pretože niekedy sa mi vedelo stať, že po prekrytí sa začala na povrchu tvoriť pleseň.
Teraz je ten rašeliník pekný, má peknú farbu, nesmrdí a je naozaj kvalitný a taký jemnučký. Ide o rašeliník z kvetárne a nedá sa ani porovnať s lisovaným rašeliníkom, ktorý som používala predtým, takže fakt ho odporúčam. Opatrne som začala odrezky vyberať, aby som nepoškodila malé korienky. A tu je už vidieť, že rašeliník je naozaj super, čím som si len potvrdila, že je to veľmi efektívne médium na zakoreňovanie. Korienky sú dlhé a pekné a listy sú tiež pevné. Takže aby sme si to zhrnuli, zemina a zakoreňovanie v zemine v substráte vôbec nebolo úspešné, listy sú teda mäkké a vôbec sa to neujalo. Avšak musím povedať, že záleží od rastliny, ktorú v ňom chcete zakoreňovať, pretože ak by ste napríklad zakoreňovali Zamiu kulkas, tak ten je za mňa najúspešnejší práve v substráte. A s tým, pre mňa je to tak najlepšie zakoreňovať ten Zamiu kulkas. Čiže hlavne záleží od toho, aký druh rastliny v zemine chcete zakoreňovať, no pri tomto epipremnume a monstere sa to teda neosvedčilo. Druhé najmenej úspešné zakoreňovanie v tomto experimente bolo zakoreňovanie vo vode. Za mňa je zakoreňovanie vo vode dobrý spôsob, len treba dávať pozor na to, aby neodhnili zvyšky tuna, ale vyzerá pri týchto dvoch rastlinách, že sa s tým vôbec nič nestalo. Čiže je pravdepodobné, že tomu chýbalo svetlo a pri zakoreňovaní vo vode teda môže byť dosť veľký faktor práve svetlo, ktoré je pri tomto spôsobe nevyhnutnejšie ako pri iných spôsoboch. Takže tieto dvoje si môžeme dať také, že je to 4. a 5. miesto. Na 5. mieste sa teda umiestnilo zakoreňovanie v zemine, na 4. mieste zakoreňovanie vo vode. No opäť, ak by to bolo možno na inom mieste, tak je to úspešnejšie. Na 3. mieste je určite zakoreňovanie v keramzite. A teda tieto prvé tri miesta by som asi rozhodla podľa toho, aké majú dlhé korienky. Čiže keramzit mal síce korienky, bolo to úspešné, ale tie korienky sú jednoznačne najmenšie. Potom tu máme perlit. Perlit je podľa mňa dosť porovnateľný s rašeliníkom. Tuto trošku ovplyvňuje to, že ja mám rašeliník trošku radšej ako perlit, ale tie korienky v perlite sú dobré. Perlit, on vlastne, keď tam dáte vodu, tak perlit zadržiava veľmi veľké množstvo vody v sebe. Čiže aj to je super, že tá rastlinka má proste stále tú vodu a nemusíte na to tak myslieť a dolievať to. Perlit mal teda dostatočné dlhé korienky, má ich aj viacej a pri oboch rastlinkách to bolo úspešné. No a na prvom mieste je teda rašeliník, pri ktorom má tá rastlinka najdlhšie korienky. Tu na je monstera a tu na epipremnum. Epipremnum má trošku dlhšie pri perlite, čiže naozaj tento súboj je veľmi tesný a tieto perlit a keramzit, teda perlit a rašeliník to jednoznačne vyhral. Som trošku sklamaná z toho zakoreňovania vo vode, že to naozaj nebolo úspešné, no je to experiment a o tom to je, takže aspoň sme si to vyskúšali. Teda dajte mi vedieť, že aké médium vy uprednostníte najviac a ja teda, keď mám potom toho všetkom odporúčať niečo, tak je to jednoznačne rašeliník, čo je u mňa top 1 už veľmi dlho, ale teda moc som nemala rada perlit a po tomto experimente vidím naozaj, že ten perlit je úspešnejší ako keramzit, takže to aj ja pri najbližšom zakoreňovaní prehodnotím. Dajte mi teda vedieť, že ktoré médium používate vy najradšej, alebo že či by ste boli ochotní po tomto, čo ste videli, vaše preferencie pri zakoreňovaní zmeniť a som teda zvedavá, že čo mi napíšete. Tak a to je všetko a počujeme sa opäť v ďalšom videu. Ahojte!